Zdravá pôda, zdravé jedlo, zdraví ľudia. Chorá pôda, invalidné rastliny, invalidné jedlo, invalidní ľudia. Tak toľko na úvod. Prajem vám, slovenskí vlastenci, všetkým krásne, slnečné a dobré ráno. Prečítam vám jednu pozvánku. Stretneme sa v sobotu 11. apríla o 15. hodine na obecnom úrade v Lužiankach. Toto stretnutie organizuje komunitné potravinové družstvo. Určite ste už o ňom počuli. Príde tam 150, možno 200 slovenských vlastencov, ktorým záleží na slovenskej potravinovej suverenite. A prečo je slovenská potravinová suverenita dôležitá, to sa dozviete, keď tam prídete. Môžeme diskutovať o tom, ako vrátiť pôdu na Slovensku do rúk slovenským roľníkom, ako pozdvihnúť slovenský roľnícky stav, ako zabezpečiť, aby slovenskí roľníci dorobili dostatok potravín pre slovenských spotrebiteľov, pre slovenských občanov. Takže všetkých vás pozývam, stretneme sa ešte raz 11. apríla v sobotu v Lužiankach na obecnom úrade. Organizuje komunitné potravinové družstvo. Na všetkých sa strašne teším. Ľudia, ahojte, ja vás zdravím. Ak aj vy máte dosť toho, v akom systéme tu žijeme a kam sme to nechali zájsť s potravinami a čo všetko si sem dovážame, aký je to hnus pre nás a pre naše deti a pre celé rodiny, určite sa zastavte na prvom stretnutí celoslovenskom komunitného potravinového družstva, ktoré bude 11.4. o 15.00 v Lužiankach už túto sobotu. Určite príďte, budú tam prednášky ohľadne pôdy, výživy a celého zdravého životného štýlu. Tak ste všetci vítaní, radi vás tam uvidíme, porozprávame sa s vami a predstavíme vám jednu najsilnejšiu komunitu, ktorá vzniká na Slovensku. Majte ešte pekný deň a veľa síl.